Vďaka sledovaciemu kódu, ktorý je newsletterovým systémom automaticky vkladaný do všetkých preklikov, ktoré sú v e-maili, môžeme newslettery sledovať v Google Analytics. Vidíme, že ako jeden zo zdrojov provozuje e-mail, a teda newsletter, môžeme si ho rozkliknúť. Miesto landing page sa pozrieme na kampaň a vidíme jednotlivé newslettery, môžeme si ich dať po dni a tu je vidno, že tých newsletterov bolo zopár. Vyberme si treba ten úplne posledný, čo je aktuálny deň, kurz líčení. 104 ľudí sa prekliklo na web a teda my nie sme e-shop, dáme si ciele. 15 návštevníkov z tých 107 naplnilo cieľ, čo je 14,2%. To je krásny výsledok. V podstate viac sa nedalo, pretože to bolo maximum, čo v danej akcii bolo poskytované. Takže newsletter svoju funkciu splnil.